Spoločník. Horor z roku 2025 nám predstaví hlavnú postavu Josha a jeho priateľku Iris. Spoznali sa v supermarkete pri veľmi romantickej scéne a tak sa môže zdať, že pôjde o romantiku. Našťastie nám tvorcovia sľúbili nezvyčajný hororový thriller so zvráteným milostným príbehom. Všetko to začína behom jedného víkendového pobytu v luxusnom sídle miliardára Sergeja a jeho priateľky Kat. Spoznávame aj tretí pár, i keď gejov. Ide o Patrika a jeho priateľa Ellieho. Na chate je dobrá atmosféra a všetko vyzerá byť v poriadku. No na ďalší deň sa všetko zmení. Sergej sa pokúsi znasilniť Iris a tá ho v sebaobrane zabíja. Yeah, just like, what the fuck? Forced himself on me. Who did? Sergej? Následne Iris hľadá pomoc a pochopenie u svojho priateľa Josha. A to prichádza na scénu obrovská zápletka spolu s rozuzlením. Zisťujeme, že Iris je robot. Iris, wake up. He was gonna kill me, you gotta believe No, me. I believe you, Iris. I mean, you couldn't lie to me even if you wanted to. It's part of your programming. Programming, what the hell are you talking about? You're a robot. A to, čo cítila k Joshovi, nikdy nebolo skutočne, rovnako tak ako tá scénka s pomarančami. Toto však zisťuje aj samotná Iris, ktorá si doteraz neuvedomovala svoju existenciu ako robota. I don't understand. I have memories, college, summer jobs. I've been to Japan. Josh jej odhalí túto krutú pravdu a aby toho nebolo málo, ešte ju začne urážať You and the oranges, that is not an outline of memory. Yeah, take. a emocionálne zhadzovať. Just water. You know, it's from a reservoir in your body. It's like wiper fluid. Vytkne jej, že to všetko, čo k nej cítil, bolo len hrané a že v skutočnosti je pre Fuckbot. Prekvapivo, toto nie je to najhoršie. Tento horor sa v morbidnosti a sobeckosti iba stupňuje. To, že bola Iris znásilnená Sergejom, bolo súčasťou plánu Kat a Josha. Josh dopredu preprogramoval nastavenia Iris, aby dokázala zabiť v tom prípade, že sa ocitne v nebezpečenstve. Josh a Kat moc dobre vedeli, aký je Sergej, a tak mu stačilo dať k tomu iba príležitosť. Ich plán bol takýto. Iris zabije Sergeja, ktorý je neskutočne bohatý. Kat a Josh si rozdelia peniaze a Iris odvezie spoločnosť, ktorá ju vyrobila, aby reštartovala jej nastavenia. Predsa robot nemá čo zabíjať ľudí. Má im slúžiť. Celý výlet cez víkend na chatu bola iba fraška. Už od začiatku tu šlo iba o okradnutie Sergeja. Avšak kvôli komplikáciám v pláne nastali menšie zmeny a tak Josh a Kat musia peniaze rozdeliť pre troch. Pretože Ellie nesmie nič povedať. Akurát, že Ellie sa chce rozdeliť aj s jeho priateľom Patrikom a tak navrhuje peniaze rozdeliť pre 4. You, me, Kat, Patrick. Patrick doesn't count. Are you fucking... A tu prichádza ďalšie prekvapenie. Patrick, go to sleep. Patrick je tiež robot. Vzťah Patrika a Ellieho je rovnaký ako ten medzi Iris a Joshom. Umelý a založený na klamstvách. Fuck, dude? You trying to sabotage my relationship? Všetko sa ale doserie. Iris uteká a začína sa lov na robota v prázdnych lesoch okolo chaty. Parta psychopatov sa rozdelí a vydávajú sa hľadať Iris. Ellie s Patrikom nachádza Iris, ale pri jej prenasledovaní im opäť utečie. Ellie skočí po nej a zbalí ju na zem. Omylom pritom upustí revolver, s ktorým sa ju chystal zabiť, a tým ho Iris pri sebaobrane zastrelí. Patrick spolu so zvyškom nachádza mŕtve telo Ellieho. Iris uteká do elektrického auta a pomocou úpravy hlasu napodobní hlas Josha a mizne preč. Josh prevezme velenie nad Patrickom, keďže je Ellie mŕtvy a posiela ho uspať a priniesť Iris. Iris sa nakoniec vybije auto a zrovna vtedy, keď okolo nej prechádza strážnik a uvidí krvavý nôž na sedadle auta. Rozhodne sa ju zadržať a keď jej nasadzuje púta, prichádza zozadu Patrick a strážnika zmláti k smrti údermi do tváre. Patrick prinesie vypnutú Iris v policajnom aute strážnika. Keď to uvidí Kat, začne vyvádzať a rozhodne sa utiecť, Patrick ju však vďaka zvýšenej agresivite v nastaveniach zabíja. Večer Josh usadí za stôl k večeri Iris a vypína jej inteligenciu. Potom jej rozkaze držať ruku nad rozpálenou sviečkou, zatiaľ čo si vybavuje telefonát s jej výrobcami, ktorí majú po ňu prísť.
Iris vďaka potreby počúvať jeho rozkazy zhorí celé predlaktie ruky a potom si prestrelí hlavou revolverom na príkaz Josha. Do chaty prichádzajú výrobcovia a idú si pre nefunkčnú Iris. Zatiaľ, čo je Patrick prezlečený za policajta a má na sebe uniformu mŕtvého strážnika, Josh rozpráva príbeh, ako Iris napadla Sergeja a potom si prestrelila hlavu. Jednému z výrobcov však príde Patrick povedomí a po ceste do laboratórie z Iris si uvedomí, že odkiaľ ho pozná. Patrick je jedným z ich robotov, starší model, a preto si nedokázal hneď spomenúť, odkiaľ mu príde taký povedomí. Patrick zabíja jedného z nich, a to preto, aby nemohli v laborke skúmať čip Iris, pretože by vedeli, že to vďaka Joshovi zabíjala. Druhý z dvojice tedy uteká do lesa a nachádza pohrebisko z tiel Ellieho, Kat, strážnika a Sergeja. Patrick sa ho chystá zabiť, keď v tom ho zastaví Iris a prezradí mu, že Josh nie je jeho láskou, že on, Patrick, miloval Ellieho. Josh mu len pozmenil nastavenia, aby ho mohol využívať. Patrick si začína spomínať a vďaka citom, ktoré cítil k Elliemu, sa zo žiaľu zabije. Iris vstupuje do chaty po Josha, akurát, že tentokrát už je úplne pri zmyslo. Jej nový kamarát Teddy jej zmenil nastavenia a dal jej čistú sebakontrolu na jej sa. Vyzerá to tak, že Iris prestrelí hlavu Joshovi, ale i cez to, ako moc to chce urobiť, nedokáže to. Nie je to kvôli nastaveniam. Ona je teraz sebe samej pánom, ale je to kvôli tomu, že ona vážne niečo k Joshovi cítila. Josh využíva príležitosť a trhá jej u rúk revolver, hádže ju o zem. A keď sa nakláňa nad ňou s hlavňou revolveru namierenú na jej brucho, Iris schytí zo zeme elektronický otvárak na víno a prevrtá mu ním lebku. A tak Josh dostáva lobotómiu zadarmo a umiera. Iris po novonadobudnutých skúsenostiach žije nový život ako samostatný robot.